Po prekonaní všetkých prekážok a nástrah, či už telesných, alebo poveternostných, sme sa konečne prepasírovali k hradným múrom. Ďalej som to nedomyslel. Proše pánstvo, za mnou. Zámek som loni zbudovaný jest v 1535 roku. Do obecného kštálu uzapelnil 1610 roku grofom Sereš. Aktuálny vlastiteľ Serešov levá bočnica, grof Jonathan Arpad som loni, tutaj byl čicho vychovývaný zákonnicu z Azerbejdžanu, ktorým ukončil rovnež jazyk slovácky červeným diplomem. Proše pánstvo cez hlavnú bránu. Proše, cez hlavnú bránu, pánstvo. Co to?